Vitaj Zuzka. Vítaj Zuzka. Tak vítajte u našej prvej first ever epizódy nového podcastu s názvom Diletantky s popcornom. Ja som normálne na chvíľu zabudla, ako sa voláme. Ďakujem, že si mi to pripomenula. Máme šťastie, že tu máme pred sebou obe Miromapu, Áno. na ktorej máme poznámky s tým, čo chceme rozprávať a ako to budeme viesť. Áno. Diletantky. Popcornom. Tento diel bude obsahovať spoiler. Tento diel bude obsahovať spoilery. Tak, čo ťa Zuzka priviedlo k tomu, že budeme robiť tento podcast? Myslím si, že to je naša vzájomná túžba a vášeň robiť skúšať nové veci a zároveň to, ako sa extrémne vyžívame v tých filmoch a v tom hodnotení tých filmov. Proste si myslím, že máme taký trošinku iný pohľad ako všetci ostatní, čo spočíva v tom, že veľmi rady hodnotíme mužských hercov. Ako úprimne, ja si myslím, že veľa dievčat v našom veku má veľmi podobný pohľad, ale môžeme sa tváriť, že nie. No do toho ešte väčšinou dávame našu akože veľmi amatérskú psychoterapeutickú prax, keď sa snažíme zistiť ciele tých hrdinov a vlastne ich motivácie a či to je v súvislosti proste s im charakterom. Ja častokrát rozmýšľam nad tým, že do tých hrdinov sa vlastne premieta emotional maturity toho človeka, ktorý ich vytvoril. Takže väčšinou vlastne to, čo vidíš v tých hrdinoch, tak sa pozeráš na realitu života toho writera alebo režiséra. No. Mám taká myšlienka. Dobrá myšlienka, dobrá. Takže vlastne už potom vieš, čo očakávať, keby si s ním išla napríklad na rande. Asi hej, no. Akože skôr si myslím, že to nebude ten herec, čo sa bude tak správať, ale ten ako režisér, vieš. Aj keď niekedy tí herci si myslím, že tiež do toho dávajú takú tú svoju časť. No určite, vieš čo, ale to je dosť zaujímavý akože pohľad. Myslím si, že by to veľmi ovplyvnilo môj výber potom ako toho partnera. Tak sa to úplne switchla na túto ako ženskú tému. Áno, ale presne o tom náš podcast má byť. Myslím, že to tak je. No a ešte okrem toho, teda samozrejme, by som veľmi rada zmienila, že sme rozhodne amatérky. Preto v názve máme akoby to, že sme diletantky s tým popcornom, pretože určite toto celé naše skúšanie a tvorba je o tom sadnúť si a rozprávať proste nejakým spôsobom ženské hovna a vedieť o tom akoby nič. Takže všetky naše rady, prosím, neskúšajte doma. Je to tak. Ani neberte to hodnotenie vážne. Byť niekedy budeme znieť možno celkom vážne, alebo budeme znieť tak, že vieme, o čom rozprávame. A ja dokonca verím, že sa časom zdokonalíme a možno dôjdeme do štádia, kedy si naučíme minimálne nejakú filmovú terminológiu. Áno, to by mohol byť pekný cieľ na prvý rok nášho podcastu. Že? Ja som ešte aj rozmýšľala nad tým, že možno časom si dáme nejaký kvíz. Že sa nad tým fakt zlepšíme. Takže potom sa vyskúšame napríklad z mien režisérov a podobne, ale na to dneska ešte určite nie je priestor. Určite nie, pretože dnešný podcast, dnešná epizóda je o... A teraz dramy. No, áno. Kto to povie? Ty to povedz. Bude to takzvaná Pedrománia, pretože v kinách momentálne všade na nás vyskakuje Pedro Pascal. A moja stará mama by to nazvala, že otvorím pokrývku na hrnci a aj tam je Pedro. Myslím si, že to je jeden z dôvodov. Ten druhý samozrejme, taký ako adekvátnejší je, a to Zuzka zase je na tebe, nám tu napovedať, prečo Pedro Pascal? Samozrejme nebudem sa tu tváriť, že ja som vám ho tu nepriniesla všetkým okolo v mojom okolí. Takže Pedro, ja si myslím, že on na mňa začal vyskakovať niekedy v čase, keď sme boli na našom surfcampe. Ja som ho vlastne registroval ako herca, tak vlastne jeho prvá taká väčšia rola, aspoň čo ja si pamätám, že som ho začala registrovať, bol Game of Thrones, kde hral Oberina Martella, kde už vtedy bol sexy, že jo? Bol. A potom ho zabili, úplne hrozne. Hrozne ho zabili. Ale bol tam extrémne sexy. Už tam bol taký ten balič. No a
Ale akože nejak som to už potom ignorovala, pretože zase máme veľa sexy hercov, budeme o nich ešte rozprávať, že jo. Ale teraz, myslím, že to bol niekedy v marci alebo v apríli, on začal hodne vyskakovať podľa mňa všetkým na sociálnej sieti a myslím, že sa z neho stala taká trochu Pedromádia. Aspoň ja registrujem taký trend, že je to tak, že väčšina ľudí na tých sociálnych sieťach sa zhoduje, že Pedro je nejaký nový ženský idol. A môžeme si teraz trošku rozobrať vlastne prečo je náš idol. A vlastne prečo to celé začalo, pretože to je nejaký trend, ktorý teraz naskakuje asi z nejakých dôvodov. A čo si ty myslíš, Zuzka? No určite, ja ešte predtým, jak začnem riešiť prečo Pedro je super a tak, s čím ja si myslím, že úplne každá žena v našom veku tu musí súhlasiť, tak musím povedať, že som bola ovplyvnená spôsobom, že môj algoritmus cez teba mi začal posielať všetky možné videá s Pedrom Pascalom. A na základe fakt ako nejakého tvojho influencu na môj algoritmus, čo je veľmi zaujímavá myšlienka v tom, že ty vlastne takto vytváraš stopu v mojom živote a ani o tom nevieš, tak v podstate som taktiež začala padať do tých hnedých očí a pamätám si, že tiež ako toho Oberina, tak tam si myslím, že som dokonca prestala na chvíľku pozerať Game of Thrones, keď ho tam zabili. No že ale dneska už Pedro prezentuje niečo úplne iné a ja tu mám celú nástenku v tom Mirrorboarde. Dúfala som, že si ju niekde premietneme, pretože som vybrala fakt ako také hodne sexy fotky. Ale hlavne je to náš proste hot daddy, že jo? Lebo daddy je iba state of mind. Evidentne Pedro state of mind. Jeho state of mind. Veľmi rád sa k tomu priznáva. Je to tak. No, ale keď si to tak ako nejak máme fakt ako zracionalizovať, tak asi ten trend vznikol z toho dôvodu, že Pedro prezentuje úplne inú maskulinitu ako tú, na ktorú sme boli zvyknuté. Nie je to proste len svaly a no-brainer a Mr. Skala, ale je to zrazu niekto, kto dokáže sa napojiť na tú ženu, kto ti akoby pochváli, keď máš pekné nechty, kto miluje horoskopy. A samozrejme neskutočne akoby takým pekným, nežným, emotívnym spôsobom podporuje svoju rodinu a vlastne funguje zároveň ako sex symbol, ktorý má neskutočnú ako charizmu. A má knírek. Musíme si povedať, že ten knírek. Ježiš, áno, má knírek. Ja tu narozprávam o nejakej charizme a proste všetko začína a končí knírkom. Má knírek, áno. Ale máš pravdu, akože, aby sme to teda nerobili iba o sexe pile. Áno, áno. Ja vlastne mám z neho pocit, že vždycky, ja videla som strašne veľa videí s ním a ja si myslím, že to vlastne ani nebolo cez nejaký film, ktorý on sa dostal do môjho povedomia v ten marec osudný, ale že to bolo, že odrazu ľudia začali byť obsesať. Ja si myslím, že to bolo niekedy, keď vyšlo Last of Us druhá séria a on sa akože zase dostal do povedomia nejak tým, že hral v tom seriáli, ale vlastne nejak on vtedy asi v tom čase začal dávať tie interviews, oni začali kolovať v tých sociálnych sieťach a tam bolo proste evidentné, že on ako proste má taký ten strašne goofy charakter. On je taký plišáčik, keď si uvedom. Fakt, keď si pozrieš na jeho video, on je taký plišáčik a zároveň taký chameleonský plišáčik, že on sa vie si urobiť plišáčik ako pes, ako mačka, ale môže to byť aj proste nejaký had, môže to byť aj, had, možno nie je to najlepšie slovo, ale možno nejaký sloník, Jakože on dokáže byť taký, že sa strašne napojí na tú ženu v tej konverzácii, extrémne, to myslím tým chameleónom, ale zároveň je taký strašne goofy, že vieš, akože taký cute. No goofy vnímam ako slovo, ktoré rozpráva, že je taký trošku vtipný, alebo vieš... Áno. Taký, že je s ním sranda. Hej. No. Je s ním sranda. Áno. Že je hravý. Áno, je hravý. To som chcela povedať. Hej, je hravý. Hej. Ja si myslím, že jedno z takých tých videí bolo, keď on vlastne priznal jednej moderátorke, že je submissive. A ona z toho bola strašne prekvapená, pretože ona to nečakala. A ona tam proste potom začala strašne vydávať také divné zvuky a bola z neho úplne akože nesvoje. A to je jeden ináč z mojich obľúbených práve videí, pretože on potom taká but I am. A ona to proste vôbec nedala. A proste ja si úplne neviem predstaviť, že by som mal úplne rovnakú reakciu ako tá moderátorka. Ale vlastne, že on dokáže vždycky prekvapiť vlastne tým, čo povie. Aha. On vždycky, ja neviem, či to myslí ako vážne, či to myslí vtipu, ale vlastne on práve tým, že nemá to ego a že je taký hodne uzemnený, hej, a má aj zmysel pre humor, tak pôsobí tak strašne dostupne ako človek. Ale ja som si všimla, že
on, keď sa rozpráva s nejakým ženami, napríklad ho chvália alebo komplimentujú, tak on vôbec nemá problém sa rozplakať z dojatia. Ale to nie je tak akože reve, alebo že by tam bulilo, ale on, vidíš na ňom to dojatie, tie slzy, vychádzajú mu tú emóciu, že on je úplne in touch with his emotions, že ako úplne má spracované tie emócie, dokáže na nich rovno reagovať, vlastne tak, ako sa mu dejú, dokáže ich prejavovať, nedrží v sebe, ale dáva ich tomu publiku. Ano. A to si myslím, že je strašne cenné, že to je niečo, čo podľa mňa nevidíme vlastne v tých chlapoch. Áno. Tak často. Áno. Neviem, že neexistujú. Úplne neskutočne to ide proti tomu nášmu stereotypu, že v akom sme boli vychované a v akom boli vychovaní všetci chlapí, nie všetci samozrejme, tu náčas výnimkám a myslím si, že stále to je iné a mení sa to, ale je pravda, že vlastne veľa chlapcov asi bohužiaľ vyrastalo v tom, že slzy sú znakom nejakého ako, nie že sklamania, ale v podstate sklamania samého seba, hej, že muži proste neplačú. Áno. A to je niečo, čo Pedro vlastne nám ukazuje, že je úplne v poriadku. A čo nám sa, akože nám páči, pretože on má tú ženskú energiu, ktorú dáva von a nehanbí sa za ňu. A je to veľmi pekné. Áno. A ja si myslím, že tam je dôležité povedať, že on to má vybalancované, že sme tu nehrali na to, že chceme len tých ženských chlapov, ale zároveň chceme, aby aj mali aj tú mužskú energiu, čo aj asi on ako myslím, že tiež má, že on dokáže mať takú tú charizmu a povedať a buchnúť si do stola a trošku akože byť aj trošku, nie že agresívny v zmysle, že by ti chcel ublížiť, ale takého trošku, akože strší takouto dynamikou, takým tým... Silou, áno, áno, takouto mužskou silou. Že dokáže ju tiež vedieť, prejaviť, ale zároveň keď potrebuješ, a hlavne keď je so ženami, si myslím, a keď ho vidím ako interaguje so ženami, tak on dokáže strašne zjemnieť a dokáže strašne sa naladiť na tú ženu. Jo. A ja som si úplne teraz spomenula na môjho brata, ktorý je akoby bývalý hokejista. A on hodnotí všetkých mužov na základe toho, či by prežili akoby v hokejovej šatni. Či by si bol ty ten, ktorý dostaneš na hubu, alebo nie. A Pedro by asi nedostal na hubu, ale môj brat by si myslel, že je gej. Čiže mimochodom sa mu často stáva, že si o niekom myslí, že je gej a potom minule prišiel za mnou s takým ako priznaním, že Zuzka, fakt nie je gej a asi fakt máš pravdu, že to asi neviem vycítiť. A týmto pozdravujem môjho brata. No, náš jediný fanúšik. A tak naspäť k nášmu tu na krásnemu Pedrovi. Keď som si robila tento akoby prieskum, veľmi krátko, tak som bola prekvapená. My ako všetci vieme, že je ako daddy a starší, ale ja som fakt netušila, že on vlastne oslavuje polročnicu. Ako myslíš 50 rokov? No, polstoročnicu. Áno. Takže to bol taký prvý šok, že to je ako pekné, nie? Vieš byť ako takto v strede tých 100 rokov, že možno tam ešte bude dlho, ale dúfajme. No a potom som bola prekvapená z jeho celého mena. Poznáš jeho celé meno? Hej, teraz úplne sa cítim trápne, ale nie. Sa nemusíš cítiť trápne. Ako ja sa cítim trápne nie kvôli tomu, že ako by som mala vedieť všetko, ale že zrovna jeho, čo ho sledujem teraz posledný pol roka, neviem to, tak to je. Ale ja si myslím, že keď mi to povieš, bude to dávať zmysel. Tak daj. Zmysel? Že prečo ho nevieš? Dobre. Tak je to Jose Pedro Balmaceda Pascal. A teraz si nie som istá, či to ono sa píše Balmaceda. Tak neviem, či sa to číta Balmaceda alebo Balmaceda. To neviem. Budeme musieť zistiť, ako sa v Čile čítajú mená. Je to tak, ale Čile dobre. Čile dobre. Je to tak. Čile. Je Čile to správne. Najbližšie, keď budem na rante a niekto povie, že je z Čile, tak dobre. Moja kolegyňa je z Čile. Ale je to žena, nevadí. Hej, no nevadí. No na rande nepôjdeš, aspoň pokiaľ viem, že nepôjdeš. OK, tak poďme sa presunúť asi do komentovania filmov, lebo o Pedrovi tu by sme vedeli rozprávať asi aj 2 hodiny. Je to tak. No. Ale my sme tu hlavne kvôli tomu, aby sme okomentovali filmy s Pedrom Pascalom, s Josem Pedrom Balmacedou Pascalom. OK, takže ideme sa teraz rozprávať o našom prvom filme Materialists. Začíname. Zuzka, vieš nám predstaviť
ten film? O čom je? Rozhodne. Tak The Materialist, ja tu vám prečítam akoby hodnocení z ČSFD, alebo respektíve nejaké bio k tomuto filmu. Ale ešte predtým by som asi zhrnula hodnocení, alebo hodnotenie, aké to má rôzne po všetkých tých akoby stránkach, ktoré som k tomu pozerala. Nutno uviesť, že samozrejme to ČSFD, tak tam máme iba 58%. Sme na úrovni modrej farbičky. To znamená, nie sme dobrí. Potom na IMDb máme 6,4 z 10. To tiež znamená, že nie sme... Nie sme dobré, je to dosť podobné. Nie sme dobré. No a pak máme ešte teda jeden server. Rotten Tomatoes. Je to tak. A tam, akože ja som dokonca našla, že sú dve typy hodnotenia, Critics and Public. A ja som to nevedela, až kým som si nerobila research. A Critics je 80%, čo ma dosť prekvapilo, že zrovna Critics. A Public je 66%, čo sa tak trochu zhoduje s tým, čo sa vlastne deje na IMDb a ČSFD. Takže kritici to tentokrát odhadli na niečo lepšie, ako to v skutočnosti je. Ale to možno vidia niečo, čo tam nevidia diváci. Asi hej. Tak poďme to diletantsky zhodnotiť dneska. Poďme to určite zhodnotiť diletantsky. A poďme si říct teda, o čom to možno trošku je. Teda prečítam to intro z toho, čo sa FD. A tam máme, samozrejme vieme, že sme v žánri feel good romance, romantic comedy. A napísala nám to režisérka Stelling Song. Môžete ju poznať na základe filmu Minulé životy, alebo respektíve Past Lives. Musím povedať, že ja som ten film nepoznala a potom, čo som si pozrela trailer, tak by som si ho rada pozrela. Veľa ľudí rozprávalo, že išlo na tento film vďaka tomu filmu, pretože ten film o tých minulých životoch, teda Past Lives, je fakt dobrý, takže možno, že to by sme mohli. A je aj lepšie hodnotený. Ja nechcem teraz predbiehať to naše hodnotenie, ale je aj lepšie hodnotený a vyzeral fakt ako lirický a vyzeral pekne. Nož a k tomu nášmu teda The Materialist, alebo Dokonalá zhoda v češtine, píšu: po lirických minulých životech, ktoré sa nežne vtiskli do srdci mnoha divákov, sa režisérka Stelling Song vrací s ďalším pohľadom na vztahy. Tentokrát však z trochu iné strany. Dokonalá zhoda sleduje sviet, kde místo vzpomínak hrají prim možnosti. Dakota Johnson ako exkluzívní dohazovačka balancuje medzi minulostí, v závorce Chris Evans, ten tu prezentuje minulosť. A potom máme prítomnosti a zase v závorce Pedro Pascal, náš hrdina. A tím, co by mohlo být, kdyby 3 tečky. V kulisách sluncem zalitého New Yorku, plného krásy, šarmu a bohatství, se pod povrchem třpitivých večírků skrývá otázka, jestli i láska může být věci volby. A co všechno jsme ochotní směnit za ilúzii jistoty. Takže poďme na to. Ja len by som asi chcela podotknúť, ako som sama na sebe vnímala, že som vošla do nejakého zvláštneho tónu čitateľa. Ale ono to vlastne strašne dobre znelo, ináč keď ako vám prídem povedať, tak som ako cítila, že som na nejakej poetry reading. Super. Počúvam. Som rada, ja budem na poetry reading čítať vždycky ČSFD bio intro. No a poďme teda na to. Myslím si, že to máme obe rozdelené na plusy, minusy, tak poď s prvým. Poď, čo ti napadne. Prvý plus? Pedro? Jako fakt to tam mám. A chceš vedieť druhý? Ja chcem vedieť druhý. Goofy Pedro. Ale akože ja som to hlavne hodnotila, lebo ja som sa na to pozerala aj z pohľadu toho druhého filmu a vlastne som si uvedomila, jak strašne super Pedro bol v tom filme. Pretože ten film má nejaké minusy, ktoré budem neskôr hovoriť, ale vlastne mne, čo sa páčilo na tom filme, bol fakt jeho performance. Jeho performance tam bol fakt strašne dobrý. Neviem, či to bolo aj preto, že hral vlastne postavu, ktorú podľa mňa tak trochu, akože sa s ňou aj môže stotožniť, pretože on vlastne je bohatý, že jo? Hral tam bohatého týpka. Hral tam týpka, ktorý má nejaký charm, nejaký zmysel pre humor. Takže akože dokázal tam sa trošku aj pohrať s tým scenárom. Je sexy, bol tam sexy, že jo? Takže ja si myslím, že jemu tá rola aj sadla kvôli tomu, že hral tak trošku seba, čiže z pohľadu nejakého hereckého výkonu sa to strašne ťažko hodnotí. Ale, pretože každý vie hrať seba najlepšie. Ale z pohľadu toho, že tam bol Pedro, tak to je jednoznačný plus.
Ja som tu mala úplný záchvat smiechu. Videla som. Že keď Pedro Money začíname pusy Pedrom. Ale samozrejme, ako musím súhlasiť s tým, že Pedro bol rozhodne najlepší kúsok celého toho filmu. V zmysle... Ja mám dokonca ako poznámku u seba, keď som hodnotila, čo na tom bolo dobré, tak vlastne tam mám po scéne s Pedrom, po ktorej nám z toho filmu bohužiaľ vypadol napísané. V tejto scéne mal film skončiť. Áno, ja s tebou absolútne súhlasím. A keby tam skončil, tak ja tomu filmu dám 5 z 5. Áno, všakže. Áno. Pretože to bol taký ako epický, pekný, vlastne romantický, alebo neviem, či romantický, taký ako emočný docela do toho, ale práve racionálny by som povedala ten záver, keď sme konečne nazreli do nejakého ako hĺbky tých postav, ktorá tomu inak ako celkom chýbala, minimálne potom v tej ďalšej časti toho filmu. Mm-hmm. A práve tu sme, si myslím, že to bol jediný moment, kedy som bola tak trošku ako dojatá. A mala som také tie ako správne zimomriavky, že this is art, it's touching me. Áno, ja som mala úplne rovnaké pocity. Takže. Potom to išlo trošku dole vodou. A ja neviem, že či už ako máme hneď začať rozprávať o tých mínusoch, alebo ešte skúsime to chvíľku ako pozitívne hodnotiť a potom sa do toho... Pretože ono k tej scéne sa... Viaže tie mínusy. Poďme kľudne ešte trošinku do toho pulsu. Ja tam mám ešte pár vecí k tomu. Mám tam ešte aspoň jeden bodík. A to je vlastne nápad toho kontrastu s marketom a s tou našou tržnou hodnotou. Jo, taká tá otázka, what is your stock value? Pretože ja extrémne som musela ako kladne hodnotiť a vlastne to bolo pre mňa veľmi intriguing, keď už celý ten film ako začal tým prostredím toho dohadzovačstva. Potom som sa teda dočítala, že tá Celine Song, ona sama vlastne pracovala ako dohadzovačka po dobu nejakých 6 mesiacov, ale 10 rokov dozadu. A taktiež som začala ako rozmýšľať nad tým, či vôbec v Čechách existujú takéto fakt ako profi služby dohadzovačov. Ja som ináč rozmýšľala úplne nad tým istým, že či toto nebude náš ďalší biznis. Takže. Pretože ono v tom filme to bolo vykreslené ako strašná sranda. Je to tak. A ja tu taky mám ako tú poznámku, že keď som to videla, tak som si hovorila, hej, toto je to, čo je pre mňa súdené tu na doktorka lásky. Vysnívaný matchmaker. No ale myslím si, že práve ten svet, to prostredie bolo to zaujímavé na tom filme, čo ma určite ako húklo. A potom sme teda ako pokračovali v tom, ako sa fakt ako tí ľudia pohybujú na tom markete lásky. A mňa extrémne bavil ten kontrast v tom, že síce sa bavíme o takýchto ako VKVčkov, tých veľmi krehkých vzťahoch, tak do toho máš tú racionalitu tej hlavnej herečky, ktorá ťa vlastne vidí, ako vizuálne vyzeráš, hodnotí, čo vlastníš, koľko máš majetku, hej, hodnotí tvoje vlastne z akej rodiny pochádzaš a fakt si ťa ako zoberie takú tú ako osobnosť veľkú, so všetkými plusmi, minusmi, proste nádhernú bytosť a úplne ťa vycizeluje len na na nejaké číslo. Ja. A to mi na tom prišlo fakt ako vlastne nové a chytré a zaujímavé. Ja som sa pri tom strašne bavila. Mne sa to vlastne ako páčilo, lebo ono do istej reality, akože keď sa pozrieme na lásku ako takú, alebo ako na vzťahy, tak ty vlastne, keď si racionalizuješ tie pocity, či už negatívne, alebo pozitívne voči tomu partnerovi, tak vlastne si ich racionalizuješ cez tieto vlastnosti. Vieš, že keď sa ti niekto nepáči, tak povieš, tak ten nemá prácu, alebo nemá peniaze, alebo je nízky, hej. Ale keď sa ti niekto páči, tak povieš, bože, ja si oteknem nohy a budem nižšie ako on, alebo ja proste neviem, chápeš, že proste odrazu si vieš, ako začne, možno to nebol najlepší príklad. Možno lepší príklad by bol, že vlastne nájdeš nejakú inú výhodu, že napríklad je strašne vtipný, hej, keby sme sa teraz bavili, hej, že oproti, že ty vlastne vždycky to dokážeš nejakým spôsobom dostať na papier a zracionalizovať a tú racionálnu stránku tam ona ukazovala a mne to vlastne bavilo. No ja súhlasím. Ako, tento pohľad bol nielen realitou, s ktorou ako pracujeme, ktorá sa nám deje, hej, pretože dennodenne však poznáš moje kamarátky, poznáš všetkých, tak vždycky si hovoríme nejaký ten, že alebo ja neviem, teraz nájdeme super chlapa,
a zistíme ale, že nemá byt, alebo ale žije už s má matkou. cez 30. Nie, že by to bol problém, ale... Ale vlastne... Ale hodnotíš to. Ale vlastne, na druhej strane sme tak nastavené, je to biologické, nemôžeme si to úplne vyčítať, pretože to niečo naznačuje, ale je to tak, no proste tvoja hodnota stúpa na tom markete. A pre mňa bolo strašne zaujímavé to, že jak je to fakt extrémna pravda s tou výškou. Áno. Ako ja nepoznám asi viacej diskutovanú vec. Vieš, že vždycky, dobre, ešte také non-negotiable u mužov určite sú asi zuby, hej, alebo nejaké tie základné proste hygienické návyky. To tam musíš mať. Ale potom hneď je tam tá výška, kedy si hovoríš, ten má len 160 doľava. Ako teraz sa priznám, ale pre mňa je najhoršie, keď vidím holku, ktorá má 150, ktorá ide vedľa s partnerom 190 a vravím si prečo. Chápeš? Ona má toľko možností. Prečo berie z marketu tých vysokých? No ja ti to môžem, ako holka, ktorá nemá si 150, ale má 160, tak ti to môžem vysvetliť, že je to ten pocit tej istoty, takého toho bezpečia, on si ťa tak schová, ty si tam malíčka. Ja to úplne chápem, ale mám z tých 180 a môj market trpí. Ja chápem, sa rozoberá. Ale ako ja si myslím, že to je jedno, koľko máš, ty vždycky cíliš na rovnaký market. To je pravda. To je pravda. No, tak vlastne ako, toto je hrozne krásne, ak sa tam podľa mňa ukázali, no. Hej. A s týmto pulsom, ja mám teda ešte pár pulsov, ty už nemáš žiadne. Ja mám ešte jeden, Mhm. teda mám dva, jeden je tá kuchynská scéna, pri ktorej sme skončili. Ale nie, druhý je vlastne dosť podobný tvojom, tá zápletka s tým dohadzovačským biznisom. Mhm. A ma extrémne bavila a myslím si, že potom v tej druhej časti, ktorá mi z toho romantického pohľadu a neprišla až taká zaujímavá, tak som sa bavila aspoň, že to nejak pokračovalo s tým biznisom, aj keď aj tam to už strátilo tú funny, tú nadsázku, tú ľahkosť, tú komickú stránku toho, už to začalo byť vlastne vážne dosť. Takže vlastne tá prvá časť tej zápletky o tom biznise bola hodne o tom vlastne, aj o stereotypizovaní, aj o trošku vyťahovaní nejakých klišé, ale boli tam aj nejaké zaujímavé pointy. Mhm. No, ale to máš fakt pravdu, že vlastne v momente, kedy odišiel ten Pedro, tak zrazu ten film stratil na tej ľahkosti. Hej. Zrazu bolo nejakých 30 minút takého trošku mučenia. Že? Ale musíš mi povedať ešte o tých plusoch, lebo ja ako tie minusy viem veľmi dobre rozobrať, ale keď ešte máš nejaké v rukave, tak daj. No ja mám, áno, mám tu ešte artovú hodnotu. A to je v zmysle, ja to poviem, ja som veľmi hrdá na to, že sme diletantky, pretože môžeme povedať čokoľvek, kedykoľvek nás napadne. A mne sa ako páčil ten film vizuálne, veľmi. Čo som si z toho odniesla a hovorila som si to pre seba, bože, ja milujem grading, pretože poznám slovo grading, ale vo finále to nebolo asi tým gradingom, pretože až tak technicky na tom nie som zdatná. Ale páčila sa mi tá farebnosť tých scén a páčilo sa mi, jak to bolo fakt ako natočené z tých rôznych ako záberov, alebo že tie scény boli vždy ako lichotivé. A do toho tam boli tí pekní herci, že fakt aj tá Dakota, ktorá je diskutovaná ako veľmi slabá herečka a dokonca je prirovnávaná ako Kirsten Stewart, tak si myslím, že v takejto ako romantickej trošku, no je to romantická komédia, ale má trošku ako vďaka niektorým dejovým linkám podľa mňa akože prekračuje ten žáner, hej? Ale vlastne pekne sa na nich pozeralo, bolo to v peknom prostredí, pekne natočené, takže to musím povedať, že to bolo pekné, to, že ten story writing bol potom trošinku slabší, tak o tom sa ešte pobavíme. Áno. Ja by som len ešte dodala k tej Dakote, lebo tiež som narazila a vlastne s tým súhlasím, pretože som ju videla a ona má dosť taký plochý ako rozmer, ale myslím si, čo ju zachránilo v tomto filme je, že podľa mňa neexistuje herečka, ktorá nemá proste nejaký spark a chemistry s Pedrom Pascalom. To je proste nemožné. Takže ako to ju tam podľa mňa hodne zachránilo. No a to si ešte o tom povieme, ale je to pravda. Akože toto si myslím, že im fungovalo. Že vlastne tá chemistria tam bola dobrá a ja som to Dakotu aj v tom období, oni mali výborne zvládnutý marketing, aspoň pre mňa.
v zmysle toho organického marketingu. Že v momente, keď vychádzal ten film, tak ja som všade videla Dakotu, ako skúša i najpalivejšie proste kuratá v nejakej show, alebo je vieš, ako by v nejakej proste s Pedrom Pascalom mali dosť častokrát nejaké rozhovory. A to mohol byť aj ten algoritmus toho Pedra, ktorý ti ju tam priniesol. A mne ju potom tam nosil napríklad aj v takých tých videách, kde ona tam bola so svojím novým šteniatkom, s ktorým si porovnávala svoje nechty a bolo to strašne cute. A ja som bola taká, že Dakota šteniatko. Áno. No, takže hej. A ona práve na základe týchto vlastne videí som mi začala mať fakt ako rada. Ja tiež. Sme napojené. Áno. Áno. A ešte som chcela, až prídeme k tým mínusom, tak som chcela spomenúť jednu vec, ktorú som sa naučila, keď som robila túto rešerši, a to je to, čo som mala na mysli, že sa možno aj naučíme nejaké veci spoločne. Tak vlastne som riešila, prečo to bolo ako tak pekne farebné. No. A došla som k tomu, že to bolo ako natočené na 35 mm film. Wow, až tak si išla hlboko. Išla som fakt hlboko, ale mne to spomínajú dosť vysoko, pretože to zjavne v dnešnej dobe to je ako fakt niečo špecifické. Mm-hmm. A ja som ako teda sa spýtala chatu, že čím to je špeciálne, a teraz sa trošku hanbím, ale vlastne no to je špeciálne tým, že to je fakt natočené na ten film a že to není digitálne. A akoby hanbím sa za to, že mne to fakt ako nedošlo. Že som si hovorila, wow, to musí byť nejaká super vec, proste 35 mm film. A ono to je vlastne o tom, že to je ako tá hmatateľná, materiálna vec a že to neukladáš akoby na ten digitál, že jo. A tak som sa ako naučila, že to môže teda ovplyvniť, akoby, jak ten film vyzerá potom, čo sa týka práve napríklad tej farebnosti alebo kvality, alebo ako tej ostrosti, samozrejme, keď si dáš tú prácu a natáčaš to na nejakú ako fyzickú vec. Je s tým samozrejme tej práce viacej vo finále, takže to dnešné zistenie tak zdieľam. Tak teraz u mňa ten film vstúpil o 1 hviezdičku. Pretože nehodnotím len hercov a ich výkony, ale hodnotíme všetko, čo k filmu patrí. Vidíš, poďme. Tak, na minusy. Poďme na minusy. Ja strašne potrebujem povedať akože jednu vec, ktorá ma trápi, odkedy som videla ten film. Extrémne. Bola vlastne tá kuchynská scéna, ktorá je vlastne má aj plus, pretože je najviac vtipná, najviac zaujímavá. Je tam vlastne taká hodne zaujímavá dynamika vlastne medzi tým Pedrom a tou Dakotou. Ja už som normálne zabudla ich mena. V tom filme, ale čo je dôležité povedať je, že mne sa vlastne páčila, pretože to bol tak trochu ich vlastne prvý taký intimný moment, hej, že vlastne tie vzťahy často začínajú s tým, že sa nejak zoznamuješ, ok, dobre, každý má nejaký šarm, očaríš tu na on, ju očaril povedzme nejakými peniazmi, nejakými rozprávkami o tom, že ona má hodnotu a že ju vníma ako nejakú zaujímavú osobu, a to je samozrejme super pri tých prvých zoznamovačkách, kde chceš niekoho ako proste očariť, ale keď chceš, aby ten vzťah nejak pokračoval a hlavne, aby sa nejak ako vyvíjal, tak v podstate potrebuješ sa na niečom bondnúť, potrebuješ nejaké intimné chvíľky, potrebuješ vlastne ukázať samu seba. Vidím, že sa smejú. No a potrebuješ ukázať samu seba a vlastne mne čo najviac vadilo, a to bol podľa mňa strašná chyba toho writingu, že ten Pedro, keď konečne vlastne ukázal tú svoju vulnerability, tú svoju slabosť, on tam si nejak zväčšoval nohy, pretože bol krátky a ešte to tam ako strašne krásne ukázal, že sa tak ako znížil na tú výšku, ktorú mal, a jej ukázal, že hele, toto som bol ja, bol som insecure, dal som si zväčšiť tie nohy. Čo vlastne evidentne is the thing. Asi to ešte nie je taký trend, ale možno po tomto filme to začnú chlapi robiť. No a on je to vlastne ako sa k tým priznal a mne to prišlo ako strašne silný moment, keď ako niekto ti povie o tej svojej nedokonalosti a ona ho vtedy poslala do prdele. A ešte on akože urobil z toho taký ten vtip, lebo ona to ako obhajila tým, že neviem čo, že vlastne k sebe sa nehodia, alebo že to nie je láska. Ja už si úprimne nepamätám, čo mu odbliekala. Ale on si vlastne potom ešte urobil takú srandu, že I really feel like this is about these legs. A to bol strašne super moment pre neho. On ešte ako vlastne na to aj zareagoval takým tým strašne skvelým spôsobom. Videla sa na tom, že on ako je mu to vlastne jedno, ale zároveň ako ho to trápi a zároveň akože do toho dal taký ten vtip, taký obranný vtip.
A ona ho vlastne napriek tomu nechala a mi to prišlo úplne ako to najhoršie rozhodnutie a hlavne keď chceme v tejto dobe propagovať a hlavne sa ten Hollywood tvári, že chce propagovať tú acceptance a nie je to iba o tom fyzickom a neviem čom. A teraz máš vlastne takto silný intimný moment medzi dvoma postavami a tam to skončí, hej, a tam ho pošla do prdele. Takže to bolo úplne pre mňa asi najťažšie na tom filme a možno aj preto tá druhá časť sa mi ťažko pozerala. Čo ty? Súhlasím, ako musím povedať, že to bol fakt ten jeden moment, ktorý bol najviac true v celom filme. Že si hovoril, že tu idem na tú dreň tých ľudí, tu na ako proste konečne cítim niečo. A presne, a tam sa ako ich cesty rozlúčili. Čo nejakým spôsobom asi tomu celku, keby som to videla na papieri, možno to dáva nejaký zmysel, že vlastne asi nápad bol ukázať nám, že nie všetko sú tie peniaze, ale že proste tá láska a tak. No, bohužiaľ, to, ako to bolo natočené a jak tá chémia tam fungovala a nefungovala a ako to bolo celé fakt ako poskladané, tak si myslím, že ti to nepredalo tú hodnotu toho, čo tá režisérka ako chcela. A preto ako veľa z nás odchádzalo s nejakým značným ako zmetením, že? Alebo neviem, či si sa tiež tak cítila. Ja tak navezujem, že on ten film skončil a myslím si, že sme sa potom ešte s jednou kamarátkou Zuzkou rozprávali asi 20 minút vlastne v takom ako zvláštnom pingpongu toho, že čo na tom vlastne bolo blbo. A potom sme ako postupne dochádzali k tomu, že sme ani jedna nepochopili a ja toto mám tiež veľkým napísané, že vlastne čo mi tam nefungovalo je, že kurva, ja by som sa zamilovala do Pedra. Akože, ja to ale nechcem urobiť iba o tom Pedrovi, pretože akože... No to tak vyznie. máme tam preferencie samozrejme. Ale keby som sa na to pozerala objektívne, čo je strašne ťažko v tomto urobiť to. Ja som si pozerala nejaké komenty užívateľov, rôzne reviews a úprimne až cez ne som si uvedomila, čo sa asi režisér snažil povedať, pretože ja som to nevedela pochopiť asi z toho, keď som to pozrela a zamýšľala sa nad tým. A že tam bolo vlastne to, že láska vyhrá nad peniazmi. Áno. Ale potom, keď som pochopila, že toto bola tá myšlienka, tak mne tam chýbala tá láska. No práve, že oni akoby nerozohrali dostatočne dobre ten príbeh. Ja to teda mám v takom odstavci, ktorý je s veľkým minusom a má názov, český názov. A je to z toho dôvodu, že Češi vlastne ten názov The Materialist preložili ako perfektná zhoda. Nie, dokonalá zhoda. A proste, ja práve akože, čo som si odnesla z toho filmu, tak bol ten zámer, že vlastne the materialist, som materialistka v dnešnej dobe a ešte to by som ako, áno, každá sa s tým vieme podľa mňa ako vcítiť, že už si prešla nejakým šitom, už proste niečo máš za sebou, už vlastne logicky uvažuješ nad tým, ja možno nechcem teraz ako aby som mala tie motýliky. Už sa aj učíš, že motýliky sú zlé, hej, už proste ako hľadáš niečo iné a potom je fakt iba logickým záverom a myslím si, že preto to nám všetkým fungovalo, že sme sa každá dokázali napojiť na tú predstavu, jo, ja vlastne chcem len tie peniaze. A teraz budem z tohto dielu znieť ako totálna kráva alebo bič, ale... Nebič, ako zlatokopka. Povedzme si to tak... v terminológii, aká sa to hodí. Je to tak gold digger, ale ako inak je to vlastne vtipné, pretože ja som ten človek, že ktorý je vlastne tak trošku úplný opak. Ale ako samozrejme mám tiež tie nápady, ty ich máš a už si to ako racionalizujeme si presne tých mužov a podobne. No a preto je toto the materialist, pretože si snažia povedať, že nakoľko je silná tá matéria toho, čo máš. A potom, že či vlastne ale vyhrá tá láska, ktorá tam môže byť nejaká historická, neviem. No oni proste nedokázali nám to doručiť. Oni nám nedokázali doručiť, že tá láska je fakt lepšia, pretože nevyriešili ten príbeh, lebo vlastne tam sa nič nestalo, im sa nezmenili tie pozície. Ešte ako sorry, ale nakoľko to je jak moc to je patetické a stereotypné, že jej akože bývalý je proste herec, ktorému nevychádza kariéra. Vieš, že ako môžeš si vymyslieť niečo horšie. But okay, let's go with it. Ale stále si myslím, že nám nedokázali nás presvedčiť o tom, že tá láska v tomto prípade dáva zmysel, lebo im sa tam nič nezmenilo. Oni proste pokračovali alebo ešte boli na tom horšie teraz, keď spolu zase začali, vieš? Ja si myslím, že tam ako sa snažili takéto
tie chvíľky, že okej, tak ona mala nejaký ako problém a on akože si ju tam vypočul, že, akože, že sa tam snažil ukázať, že ja som tu vždycky pre teba, alebo že jak ona bola vlastne za tou svojou kamoškou, teda klientkou a on tam vlastne celý deň, teda noc prebdel pred tým bytom a sedel tam, že ako keby to je tá láska, že niekto tam bude ako na teba čakať celý večer. Čo mne ako prišlo, akože asi to môže byť nejaký pohľad, že keď máš toho partnera, tak chceš, aby ťa podporoval. Ale mne to nepredalo všetky aspekty tej lásky. Ja neviem, či to bolo tým, že proste ten hodinový formát, alebo dvojhodinový, koľko to malo, tak ako keby nestihol ukázať, ale mňa tá láska ako keby nepresvedčila. Pretože ono to bolo hodne postavené na tom, že to je nejaký ex, hej. My sme vlastne z ich príbehu tej veľkej lásky videli vlastne iba keď sa už hádali o peniazoch, čo je vlastne strašne unsexy. Hej. A teraz vlastne on sa vráti, nemá tie peniaze, ale zároveň ani si nevybudoval nejaký charakter okolo toho, že dobre, tak ja som sa zmieril s tým, že nemám peniaze, ale žijem napríklad v karavane, som nejaký hippisák, freestyle, ja neviem, vieš, že chodím napríklad na nejaké umelecké krúžky, vieš, že vlastne on ako keby nikde sa neposunul, stále sa točil v tom istom kruhu. A ona vlastne si aspoň nejak vybudovala za ten čas nejakú tú svoju kariéru, hej. A potom, čo mne prišlo úplne najviac od veci bolo, že na konci toho filmu ona dá výpoveď z práce, pretože jej typek je broke, tak ja neviem, či sa chcela akože dostať na jeho úroveň, ale vlastne oni teraz budú dvaja broke, žijú v New Yorku, tak to rovno sa môžu ísť odsťahovať niekde na Island, alebo ja neviem, Island je zrovna drahý, ale asi niekde. Ja neviem. Dala to najdrahší. Ja neviem improvizovať tieto veci, ale... A ako, ja vlastne sa vrátim k takému tomu názoru, že keď to znie dobre na papieri, hej, lebo ja si myslím, že tá režisérka tým tak trošku chcela práve ukázať to, že tá matéria nie je dôležitá a preto o všetko prišli. Hej, že no ako dá sa to pochopiť, keby sa nad tým veľmi zamýšľame. Ale za mňa je tam strašne dôležité, že oni to ale nedokázali predať. Oni nám to nikomu nám, čo sme tam boli, čo sme tam sedeli, my diletantky, tak nám to proste nedokázali ako nás nakúpiť na to, aby ja som odišla a hovorím si, to bolo proste dojemné, ja som strašne rada, že sú spolu, ako vôbec. Hej. Ja si hlavne viem predstaviť, že keby tam existovala nejaká cesta, kde nám ukážu ten nemateriálny život, ktorý je atraktívny, tak sa nechám predať, hej. Ale keď sa pozriem na to, že čo oni vlastne ukázali, že hej, tu najedá nejaký ako proste na konci kvietoček ako snubný prsteň, stretnú sa pod mostom a asi tam začnú aj žiť, tak, tak proste radšej by som si vybrala toho Pedra, ešte aj keby som sa ho do neho nevedela zamilovať, čo určite by nebol problém, ale už aj keď si predstavíme túto situáciu, že to nejde, tak ako v tomto smere, keby som si mala vybrať medzi nich dvoch, tak si vyberiem toho materiálneho. Chápeš? Ale to neznamená, že teraz že tam bola tá druhá alternatíva, že materiál a láska, tak si akože jasné, že si vyberieš tú lásku, ale oni nepredali tú ideu tej lásky. Ja si myslím, že si ako ona dala dosť ako aj veľký challenge, pretože ako spracovať tému, čo je láska, nie je vôbec jednoduché. Hej. Takže... Nie. No a odmádza ma to tak trošku ako pár asi tým pokusom, ako to skúsila. A práve, jak to tam ako dokazovala vďaka tej side story, ktorá za mňa teda prekročila ten žáner toho romkomu. A to bol ten príbeh tej klientky, ktorá teda bohužiaľ išla na nejaké akoby rande takto dohodnuté. A z toho pána, ktorý si zaplatil neskutočné peniaze za to, aby bol takto mečnutý, čo už vlastne teraz, keď o tom rozprávam, tak vôbec nedáva zmysel, pretože každému dojde, kto to je a že bude stíhaný. Ale v každom prípade ju tam ako napadol, stal sa z neho nejaký ako stalker a tak ďalej. A vlastne v tomto momente my sme ako diváci si začali chápať, že ona teda stále ako cíti niečo viacej k tomu svojmu bývalému, pretože u neho nachádzala tú oporu a to potešenie a bohužiaľ ten Chris Evans tam bol ako v role nejakého šteniatke, ktoré vždycky ako priskočí, kedy si Dakota Johnson pískne a aj poníženie tejto mužskej entity na takúto rolu mi trošku vadilo, pretože si myslím, že sa to asi klešuje s tým, čo ja si myslím, že je tá láska, že by mala byť minimálne ako rovná, hej, že to nie je o tom, že ja si tu idem ako skúšať či ma nebude chcieť nejaký boháč a potom vlastne všetkých odkopnem a to bol ten moment, kedy vlastne tá Dakota už ma začala ako trošku srať na tej obrazovke. Jakože teraz, keď na tým tak rozprávaš, tak mne to fakt ako vlastne blíklo
Flave, že ono to fakt bolo strašný imbalance v tom ich vzťahu. Že vlastne fakt on bol také šteniatko, ktoré prisluhoval. To není vôbec rovnocenný vzťah a že možno ona... Jakože keby som sa na to pozrela z takéhoto pohľadu, že je to realistické, že sa to stane? Asi hej, pretože ako je realistické, že nejaká holka, ktorá je proste nedostupná, tak pôjde do nejakého vzťahu, kde má typka pod kontrolou. Je to hodne realistické. Keď sa na to pozriem z pohľadu, film chce predať nejakú hlbšiu myšlienku, ktorá by mala byť, vieš, akože lepšia, niekde ma posunúť, tak neurobili to dobre. Teraz mám úplne akože wild nápad. Vieš, ak sa bavíme o tom, že čo nám tá herečka vlastne teda chcela zdeliť a ono to je veľmi plitké, asi už sme to všetci pochopili, ale keď sa na to pozrieme z tohto pohľadu, tak vlastne ona môže byť tak trošku ako materialistická v tom, že ako má sily v tom vzťahu. To vôbec není zlý nápad. Ale ja si ako myslím, že reálne, hej? No. Pretože to mi ako jediné dáva zmysel. Takže nakoniec to nie o peniazoch, ale o tom, jak ovládaš toho druhého. Áno. Jakože z tohto pohľadu to bola nejaká safe choice, hej? Jakože ty si zober, že Pedra v podstate odmietla časti, keď on sa jej vlastne otvoril. Ona sa ako keby uzavrela voči tomu, pretože ona nechcela tú intimitu. Ona vlastne sa chcela vrátiť ku svojmu starému ovládateľnému ex, s ktorým má pohodu. Ano. Dokonca má aj najviac, lebo keď chce, tak tie peniaze získa ona. Nemusí to riešiť vlastne od neho. Sice ako potom nechápem, prečo dala tú výpoveď. Ale možno ju nedala. Možno si predstaviť, že nedala. A vlastne ho celý čas ovládala. To súhlasím, no. My sme teraz odkryli podľa mňa veľmi hlbokú dušu temnú do filmu, ktorú tam nikto iný nevidí, ale ešte by som chcela upresniť jednu vec, pretože my sme sa bavili keby o tej, no to asi bolo pochopiteľné s tou zvýškou a tak. A vlastne si spomenula na vtipnú záležitosť, keď som to trošku ako riešila nie s kolegyňami, s kamarátkami. A rozprávala som práve, že tak nechal sa ako zväčšiť a blablabla. A proste tá kamarátka si myslela, že si nechal zväčšiť niečo iné. Pretože ja som hovorila, že vieš čo, že tu úplne proste vec, čo najviac riešime na chlapoch. A musím povedať, že my neriešime tohle, to ešte tak na chlapoch. Len keď to je fakt prúser. V každom prípade ja sa normálne zamýšľala po tom filme, že keby toto bolo the thing, pretože teraz akože sa dávajú napríklad vlasy dať dorobiť. A vlastne by mi vôbec nevadilo, keby si chlapci nechávali predĺžovať nohy. Bolo by ich viacej vyšších na tom svete. Ja si ako myslím, že to je veľmi dobrý trend. Áno, tak ako... Spoločne s tými vlasmi. Hej chlapi, nastreliť si vlasy a predĺžiť si nohy. A môžeš mať každú. Go for it. Dobre. A samozrejme ako aj iné hodnoty uznávame. Áno, áno. A tým by som ukončila materialistov. No a teraz na záver tejto našej prvej jubilejnej epizódy. Ďakujeme všetkým, ktorí si to vypočuli až sem. A ja by som navrhla, pretože som prišla s takým zaujímavým konceptom, tak vám ho predstavím. Od tejto chvíle sa s ním budeme stretávať, dúfam, že v každej ďalšej epizóde. A nazvala som to, že to je phone meter. Čiže vychádza z toho, že my ako chodiace ADHD bytosti, ktoré non-stop pozerajú seriál, do toho sa pozerajú na telefón a do toho sa ideálnejšie s niekým rozprávajú a niečo jedia, máme potrebu pri tých filmoch robiť niečo iné. Väčšina z nás chodí do kina, aby aspoň na chvíľku bola schopná vypnúť, ale ja sama sa priznám, že už som aj v štádiu, že aj v tom kine mám chuť na ten telefón sa pozerať. Nespravím to, ale chuť tam je. Je tam taký ten tik. A preto to mám phone meter. A preto si poďme povedať, akú veľkú si mala chuť sa pozrieť na telefón. Mám začať? Začni. Dobre, tak myslím, že práve, jak som to hodnotila, že tú prvú polku 5/5, tak tam som nemala skoro žiadnu. Ale v momente vlastne, keď sa to presunulo do tej druhej polky, to je skoro stále. Jakože ja si pamätám ten moment, keď vlastne som vedela, že Pedro odchádza z scény, čo bolo evidentné, tak to bol ten prvý moment, keď som sa chcela pozrieť na ten ako telefón. A pak tam bolo ako pár ešte zaujímavých chvíľ, ale vlastne vždy, keď to prešlo na tú chvíľu s tým akože jej a s tým Chrisom Evansom nejaká proste konverzácia, tak to bol vždy moment, keď ja som bola, môže vidieť svoj mobil? Čo ty? Asi podobne, no u mňa to začalo
áno, tá chvíľa, ktorú si spomenula, ten moment bol akože konečná, čo sa týka nejaké ako zábavy, ale ten skutočný ako veľmi zývavý moment nastal až na tej svadbe, keď sa tam s Chrisom Evansom ako preplížili a Dakota opäť začala vlastne rozprávať tú istú historku a to je tá, že but this is not it. A tam už som mala také nejaké rebelie toho, že som unavená tým jej charakterom, mala chuť fakt non-stop pozerať na ten telefón. Takže to by som to zhodnotila tak ako, jak to budeme hodnotiť? Ja neviem. Akože ten tik bol dosť rapidný, takže by som povedala tak 7 z 10. Môže byť. Ako u mňa to bolo asi 6 z 10. Hej. Keď už sme pri tom. Ty máš toho Pedra. Ja mám toho Pedra. A Zuzka, ešte na záver, ty si chcela dať nejaký tip? Áno, chcela som dať tip. Ľudia, keď idete do kina a ste fakt dedicated a chcete si to užiť a máte voľnú nedeľu, choďte cez obed. Je to výborné. Alebo ešte raz, historicky som zažila, že som normálne išla do Bioka, ktoré bohužiaľ je teraz zatvorené, ale bude sa otvárať, na premietanie pre geriatrikov. Aj to sa mi už stalo. Bolo to najlepšie. Je to lacné, je tam málo ľudí a užijete si film a máte voľnú nedeľu. Takže s týmto sa lúčim. Cítim sa ako superstar a prajem krásny deň. Taktiež. Pa. Čau, čau. Pa, pa.